Vitajte v našom rodinnom penzióne Tavel v historickom centre mesta Prešov. Sme tu pre hostí už takmer 20 rokov. Fungujeme 3 generácie. Penzión založil môj otec. Stále som mu pri tom pomáhala a takisto to dodnes robí aj moja mama, ale do pracovného procesu sú zaradené už aj naše deti, takže tu naozaj fungujeme celá rodina, 3 generácie. Po vojne bola budova tlačiareň. Bola to vlastne stará, len jednoposchodová budova, ktorá rokmi chátrala. Dostala sa pôvodnému majiteľovi židovského pôvodu, kde sme my pôvodne boli len ako v podnájme s predajňou alkoholu. Až po jeho smrti sa nám podarilo budovu odkúpiť a môj otec ako stavebný inžinier ju vlastne celú zrekonštruoval, postavil ďalšie 2 poschodia a v nich otvoril nový penzión. Budova v takom obraze, ako je dnes, je v podstate nejakých 18 rokov. Penzión sa nachádza v historickom centre mesta Prešov, je z každej strany obklopený historickými budovami a pamiatkami. Nachádzame sa na terase v penzióne Tavel s pohľadom na náš dvor, kde hostia môžu zaparkovať. V penzióne máme aj salónik, ktorý je možné prenajať s kapacitou do 10 osôb a spoločenskú miestnosť s kapacitou do 40 osôb s touto peknou terasou. Poskytujeme len ubytovanie s raňajkami, nevaríme na dennej báze, ale máme plne funkčnú kuchyňu a robíme oslavy, príležitosti, firemné alebo súkromné posedenia. Penzión poskytuje 8 dvojložkových izieb, každá izba je s možnosťou prístelky, má vlastné sociálne zariadenie, televízor, kávový a čajový servis a chladničku. A ďalšou výhodou je, že sme naozaj jediný penzión v celom Prešove, ktorý má vlastný výťah, takže hostia nemusia chodiť s ťažkými kuframi na 3. poschodie pešo. My vždy veľmi radi privítame turistov z akéhokoľvek regiónu a kraja a sme na to aj veľmi dobre jazykovo pripravení. Ja sama hovorím anglicky, nemecky a taliansky, ale máme dievčatá na recepcii, ktoré vedia ešte iné jazyky, ako je rusky, ukrajinsky. Takže turisti sa u nás cítia veľmi príjemne. Sme veľmi dobre nabití informáciami o našom regióne. Máme bohatú ponuku prospektov, ale samozrejme aj informácií o tom, že kde môžu ísť a čo môžu v našom krásnom regióne vidieť. Našou veľkou výhodou v penzióne je, že máme vlastnú predajňu alkoholu rovno v budove penziónu a turisti to veľmi oceňujú. Sme výhradný predajca v našej predajni aj Jahodovice, konceptu Jahodové mesto Prešov, čoho ja som veľká faninka a vlastne túto jahodovicu máme aj v ponuke u nás na recepcii. V penzióne máme veľmi dobré ohlasy na akcie, ktoré Jahodové mesto robí, či už Jahodová noc, majstrovstvá sveta v pečení jahodového koláča alebo rumový festival. Naozaj ľudia sa kvôli tomu vracajú, počty na tých akciách každoročne narastajú a ľuďom sa to páči. A držím palce projektu Jahodové mesto a rozvoju Jahodového klubu. Srdečne vás pozývame, príďte k nám do penziónu Tavel v centre historického Prešova.